Ahojte všetci priatelia, dnes vám ukážem, ako uložiť alebo exportovať video v programe na PC. Povedzme, že máme hotový projekt. Klikneme vpravo hore na Export. Tu pomenujeme súbor, teda ako sa bude video volať. Tu vyberieme priečinok, kam sa uloží. Zvyčajne je to priečinok na disku. Ľudia väčšinou neukladajú videá na disk C. Napríklad disk video je vhodný. Tu môžeme zvoliť rozlíšenie. Full HD je dobrou voľbou. To ovplyvní kvalitu len mierne. Ak máte Full HD video, zvoľte Full HD. Bitrate je odporúčaný. Kodek je zvyčajne H264, formát MP4, framerate 30 fps. To je pre video v pohode, ale pre plynulejší obraz môžete nastaviť 60. Audio nechajte tak. Copyright check tiež nemá veľký význam. Klikneme na Export a video sa objaví vo zvolenom priečinku. To je všetko. Tu bol Weiler. Majte sa.